si myslím, že úloha samospráv by na konci dňa mala byť naozaj kľúčová. Jedna vec je snaha o boj s klimatickou zmenou na tzv. Globálnej škále, ale oveľa dôležitejšia aj pre bežný alebo bezprostredný život alebo bezprostredný dosah na život ľudí je tento súboj práve na lokálnej úrovni, či už na úrovni miest, obcí, respektíve krajov. Jeden z tých aj dôležitých aspektov, aby som nadviazal na našu dnešnú tému, je aj dodržiavanie ako keby nejakých takých klimatických požiadaviek alebo požiadaviek alokovať určitý zdroj finančných prostriedkov z partnerskej dohody práve na tieto klimatické ciele. Tie klimatické ciele alebo ten objem finančných prostriedkov, ktoré bude smerovaný na podporu týchto aktivít, je pomerne veľký. Minimálne teda 30% z Európskeho fondu regionálneho rozvoja musí smerovať na podporu takýchto aktivít a rovnako minimálne 37% z kohezného fondu. Čiže je to pomerne veľký balík finančných prostriedkov, čo zvýrazňuje dôležitosť tejto témy. V novom programovom období vlastne po partnerskej dohode prichádza operačný program Slovensko, je to také novum. V tomto programovom období trochu sa odkláňame od toho systému viacerých riadiacich orgánov a viacerých operačných programov a centralizujeme podporu na akúkoľvek aktivitu v rámci jedného operačného programu Slovensko a v rámci politického cieľa 2, to je vlastne ten priestor, ktorý sa venuje práve oblasti, či to už energetickej efektívnosti, alebo teda boja s klimatickými zmenami. V rámci partnerskej dohody aj operačného programu je práve na ciele v tomto politickom cieli alokovaných 4 miliardy eur. Pre každú samosprávu je absolútne kľúčové, hlavne pri strednodobom a dlhodobom plánovaní, mať úplne jasné a špecifické informácie na to, aby sa vedela pripraviť na prísun peňazí, respektíve sekundárne, to súvisí aj s tou ďalšou otázkou, na prísun akýchkoľvek ďalších kompetencií. Keď sa pozriete na niektoré projekty, ktoré súvisia so zelenými opatreniami úplne všeobecne, tak bavíme sa o častokrát viacročnej príprave. To znamená, že nepredstavujme si, že teraz príde nejaký väčší balík peňazí a všetky samosprávy budú okamžite pripravené na jeho hypotetické masívne čerpanie. A to priamo súvisí aj s tým, čo som povedal na začiatku. Úplne jasné informácie od začiatku, ideálne byť naozaj pri kreovaní čo najväčšieho množstva politík je absolútne kľúčové pre pripravenosť samospráv a sekundárne a hlavne následne aj pre celkovú možnosť čerpania. Ja mám pomerne značné obavy, že pripravenosť na úrovni štátu bude výrazne slabšia na konci dňa, než pripravenosť samospráv. Má to viacero takých dimenzií. Samozrejme, štát sa bude snažiť ísť do obrovských infraštruktúrnych projektov, ktoré vyžadujú zase násobne viac času, násobne viac pripravenosti, aj keď dokážu vyčerpať viac prostriedkov. Či to tak bude na konci dňa naozaj, je naozaj otázne a tá história nám hovorí, že problémy s čerpaním sú viac ako prítomné nielen v prebiehajúcom období, ale aj v tých predchádzajúcom. Snažíme sa naozaj to nové programové obdobie, aj napriek tomu, že ešte nezačala implementácia podporiť už teraz. A práve z tohto programového obdobia v rámci integrovaného regionálneho operačného programu sme vyčlenili alokáciu, ktorá má pomôcť pripraviť projekty, ktoré budú v budúcnosti financované z operačného programu Slovensko už tento, respektíve budúci rok. To znamená, máme niekoľko desiatok miliónov eur na to, aby tie projekty, kde vidíme, že ich implementácia bude časovo náročná a súhlasím s tým, že naozaj nemôžeme riešiť nejakú veľkú infraštruktúrnu stavbu alebo investíciu bez toho, aby tá projektová dokumentácia nebola pripravená alebo dokonca už hotová. Preto v podstate sa naozaj chceme sústrediť na tie infraštruktúrne projekty, ktoré chceme, aby boli v novom programovom období financované na prípravu projektovej dokumentácie už v tomto roku. Čiže už v tomto roku, niekedy v lete, predpokladáme, že v auguste, v septembri, bude vyhlásená výzva integrovaného regionálneho operačného programu a tak mesta, vyššie územné celky alebo aj rezortné ministerstva budú môcť čerpať z tej alokácie, ktorá je k dispozícii na úrovni niekde okolo 40 miliónov eur na to, aby začali
tam, kde tie projekty nie sú pripravené, začali pripravovať projektovú dokumentáciu, alebo tam, kde nejaká projektová dokumentácia už je v nejakom štádiu, aby ju mohli dokončiť. Tak, aby v čase, keď bude schválený operačný program, aby jednoducho tá projektová dokumentácia bola hotová, tak aby sa mohlo vstúpiť priamo do implementácie.